Dobrý deň všetkým futbalovým fanúšikom, najmä fanúšikom Pohronia, ktorí sledujú tento priamy prenos. Dnes Pohronie odohrá ďalšie prípravné stretnutie, na ktoré futbalisti vycestovali do Podbrezovej, respektíve do Skalice, a tu na umelom trávniku teda budeme sledovať súboj s domácimi hráčmi, ktorí do prípravy vstúpili veľmi zaujímavo a veľmi dobre, pretože v prvom prípravnom zápase si poradili so Senicou celkom prekvapivo 4-1, a to už v 32. minúte viedli štvorgólovým rozdielom, čo je teda naozaj zaujímavé. Pomaličky nám hráči nastupujú na hraciu plochu, prichádzajú aj rozhodcovia a my si poďme predstaviť zostavy, v akých nastúpia hráči oboch tímov na dnešný zápas. Ukážeme si to aj v našej grafike. Takže do brány Pohronia sa postaví s 24-kou Libor Hrdlička, ako kapitán povedie Pohronie s 5-kou Peter Pavlík. Šestku má nová posila, zaujímavý hráč, ktorý prišiel na skúšku, Tomás Artoa, to si o ňom povieme ešte neskôr. 12-ku Andrej Štrba, 22-ku Bernard Petrák, 11-ku Nz Eli, 8-ku Roman Zemko, 7-ku Peter Ustaník, 87-ku Ladži Male, 10-ku Cedric Badolo a s 21-kou nabehne na trávnik Jakub Šašinka. Domáci posielajú do brány ako prvého zo 41-kou Ivana Reháka, 19-ku má na drese Juraj Chvátal, 21-ku Boris Godal, 15-ku René Paraj, 14-ku Vladimír Barbora, s 5-kou bude hrať Peter Kováčik, 23-ka Mikuláš Bakala, 30-ka Roland Galčík, 8-ka kapitán Erik Rendel, 24-ka Roland Grebenič a číslo 11 má na drese Daniel Pavúk. Hráči nám už netrpezlivo očakávajú príchod súpera. Pozeráme sa na striedačku Pohronia. No a dnešný priamy prenos takisto nebudem komentovať sám. Je tu opäť so mnou futbalový expert Štefan Zaďko. Takže vítam vás pred začiatím tohto dnešného zápasu. Ako postúpila príprava Pohronia od toho uplynulého týždňa a od toho zápasu, ktorý sme spoločne sledovali? Dobrý deň prajem. Ďakujem za privítanie. No tak absolvovali sme 7 tréningových jednotiek v podstate v domácom prostredí. Viac menej všetky boli absolvované na novej umelej tráve. Máme znova niektorých nových hráčov, ktorých chceme v dnešnom stretnutí vyskúšať, dá sa povedať, že otestovať, aby sme sa vedeli rozhodnúť. Prišiel v podstate vysunutý útočník z Baníka Ostrava, Jakub Šašinka. V strede pola skúšame francúzského hráča, ktorý sa volá Elio, a na stoperskom poste budeme mať Tomasa Hortua, ktorého takisto chceme v dnešnom prípravnom zápase otestovať. Je to mimoriadne zaujímavý hráč, pretože má skúsenosti aj z talianskej série A. Hrával za Veronu či Udinese, ale takisto aj za Ankara Giči v Turecku. Takže je to určite tá spomínaná možno aj kvalita, ktorú ste teda avizovali v tom predchádzajúcom stretnutí, že chcete dotiahnuť skúsených hráčov, ktorí budú mať čo ponúknuť. Tak áno, Horto je mimoriadne kvalitný hráč, by som povedal, na naše podmienky až na štandardne, ale musíme zobrať do úvahy, že ten hráč pol roka v podstate nehral súťažný zápas a z tohto pohľadu chceme otestovať hlavne jeho fyzický stav a o jeho kvalitách, tak si myslím, že sa nemusíme baviť, je to naozaj na štandardný hráč, ale uvidíme, ako sa bude prezentovať v dnešnom stretnutí a po zápase sa musíme rozhodnúť o tom, že či tohoto hráča angažujeme alebo nie. Takéto istí hráči sú aj Elio v strede ihriska, ktorý sa tiež v tréningu ukazoval celkom zaujímavo. Je to hráč tmavej pleti, ale napriek tomu ho chceme vidieť v tomto zápase, alebo chceme samozrejme podržať ten pomer československých hráčov a afrických, ale preto nám slúžia tieto prípravné zápasy, aby sme sa vedeli správne rozhodnúť. Takisto prišiel útočník Jakub Šašinka, ktorý pôsobil v minulosti aj v Poprade, pred 3-4 rokmi je v širšom kádri Baníka Ostrava. Uvidíme, v akom stave sa dnes nachádza, či by bol pre nás posilou. Bereme to ako test aj pre neho, aj pre nás, takže ja sa veľmi teším na dnešné stretnutie, kde narazíme na mimoriadne kvalitné druholigové mužstvo, ktoré má, dovolím si tvrdiť, aj prvoligové parametre, a som veľmi na to zvedavý, ako sa naše mužstvo s tým vysporiada s novými hráčmi v novom zložení, a ja sa na ten zápas moc teším. Naozaj nastupujeme v dosť obmenenej zostave proti tomu zápasu, ktorý sme sledovali v Žiari nad Hronom proti Liptovskému Mikulášu, ale tak o tom je samozrejme tá príprava. No a v tejto chvíli je všetko pripravené na to, aby nám dnešné prípravné stretnutie odštartovalo.
Čakáme na hvist hlavného rozhodcu. V tejto chvíli prichádza. Takže zápas nám štartuje a my poďme sledovať počínanie nielen Pohronia, ale aj Podbrezovia. Ako som spomínal, to predchádzajúce stretnutie, ktoré odohrali, bolo mimoriadne zaujímavé, keďže už v 32. minúte viedli nad Senicou štvorgolovým rozdielom. Nakoniec doviedli zápas do víťazného konca 4-1, čo je naozaj, čo teda aj potvrdzuje kvality určite podbrezovského tímu a tie ambície vrátiť sa naspäť medzi tú elitu sú tam určite značné. Samozrejme, ešte skôr, ak sa dostaneme k Podbrezovej, musíme upozorniť ešte na, no máme tu nového hráča Romana Zemka v strede zálohy, ktorý by mal hrať s Eliom. Hráč prišiel z Komárna, je to mladý, talentovaný chlapec, ktorý hrával, vyrastal v Akadémii Slovana, takže aj na toho hráča sme zvedaví. Samozrejme, Podbrezová má vo svojom strede, hlavne na stoperskom poste, kvalitu Reného Páraja s Godálom. Samozrejme, k tomu sa pridá Erik Grendel v centrálnom strede a v strede, čo v útoku, máme Pavúka, ktorý takisto pôsobil v FK Pohroní, takže niektorých hráčov tu poznáme, s niektorými sa zoznámime. Je to určite špecifický zápas aj pre nich, keď nastupujú vlastne proti týmu, ktorom odohrali určitú porciu tých zápasov a určite sa budú chcieť aj dnes možno ukázať a možno aj túžia po návrate do Pohronia. Tak áno, po športovej stránke určite sme o súťaž vyššie, ale samozrejme na druhej strane ešte stále tí hráči aj na druholigovej úrovni majú, by som povedal, zrovnateľné podmienky s prvoligovými mužstvami, takže aj tu je kvalita. Ja som zvedavý, ako sa naši hráči s tým popasujú. Sledujeme teraz Cedrika Badova, ktorý sa dostal do príležitosti. Bol tam zakončenie. Ládži Male ukázal teraz, že chce nadviazať na tie technické parády, ktoré ukázal a chce dať aj gól. Naozaj teraz Cedrik Badol tam dobre potiahol tú loptu, hľadal Ládžiho na opačnej strane a ten len tak, že minul. Áno, bola to veľmi dobrá gólová príležitosť, kde sa Cedrik veľmi dobre presadil individuálnym prenikom, nikol do 16-ky a dával dobrú prihrávku do vnútra, škoda, chýbal tam väčší dôraz Ládžiho Malého pri zakončení. Pohronie nezužitkovalo príležitosť hneď po rozohrávke, ale naďalej sa snažia naši hráči získať loptu na území súpera. V tejto chvíli sa však píska a bude z toho odkop. Lopte sa postavil René Paraj, ten rozohráva len nakrátko. Našiel tam Mikuláša Bakalu, ktorý si veľmi dobre nabehol na tú prihrávku, ale opäť prichádza chyba Podbrezovej, ale v zapätí teda domáci hráči dokázali tú loptu vybojovať naspäť. Sledujme ale tento protiútok, táto centrovaná lopta, ktorá končí v náručí Libora Hrdličku, ktorý teraz veľmi dobre prečítal túto situáciu. Áno, Libor Hrdlička je skúsený brankár a toto veľmi dobre vyriešil včasným vybehnutím a elimináciou, ale tam sme ľahkú loptu stratili v prechodovej fáze u Petra Ursaníka, takže to bola škoda a tam super nám hrozil rýchlym prechodom do útoku. Teraz tam snažil rozohrať pohodlí jeden z našich hráčov. Bol to s číslom 12. Andrej Štrba. Andrej Štrba, áno, to je takisto nováčik, ktorý prišiel, ktorý bol nedávno predstavený. Ešte neúplne všetky tieto tváre máme úplne ozrejmené. A takisto aj Podbrezová bude skúšať zrejme nových hráčov. A ako som spomínal, tak tie ich ambície o návrat medzi elitu sú určite nesporné. Majú naozaj výborné aj tréningové podmienky, ako vidíme aj dnes tu v Skalici, čo je teda časť Podbrezovej, kde sa hrá dnešné prípravné stretnutie. A naozaj aj tá tráva je veľmi dobre pripravená, veľmi pekný areál, majú veľmi dobré podmienky. Ale venujeme sa zápasu ďalej. Teraz tam naši hráči Cedrik Badolo a spolu s ním aj Eliu veľmi dobre vytlačili defenzívu Podbrezovej. Toto bolo predĺženie cez Bernarda Petráka. Teraz si zahraje Libor Hrdlička. Musel si vybehnúť, ale ukázal aj teraz v týchto chvíľach veľký prehľad. Opäť Andrej Štrba, teraz sa otáča. Trošku zariskoval, naviazal na seba toho ofenzívneho protihráča, ale nakoniec to všetko dobre dopadlo. Ladžim ale posiela okamžite loptu na opačnú stranu. Bude z toho únik po pravom krídle. Ale táto lopta už bola prídlhá. Bol to Peter
Ustaní, ktorý teda tam potiahol po pravom krídle. Zadajem ešte súboj. Jakub Šašinka sa snažil nabehnúť. Áno, tam budeme v tej útočnej fáze troška trpieť na tú zohratosť, lebo musíme si uvedomiť, že máme okrem Berného Petráka celú novú stredovú formáciu. Pod Hrotom hrá jedine Badolo, ktorý tam hrával aj v jesení, a ostatní hráči sú noví, takže to bude troška trvať, ale je to prípravný zápas, chceme si to otestovať, aby sme videli aj ofenzívu, ale aj defenzívnu stránku toho mužstva, takže a vyskúšali si nových chlapcov, niektorí sa v tréningu ukazujú naozaj veľmi dobre, ale tréning je jedna vec a druhá vec je ten prípravný zápas, takže toto je ideálny test pre našich hráčov. Daniel Pavúk sa tam snažil niečo vymyslieť ako útočné tykadlo domácich spolu s Jurajom Chvátalom. Sa tam o seba pozerali, snažili si tú loptu vymeniť, ale zatiaľ sa im to nepodarilo. Sledujeme opäť rozohrávku Pohronia. Cedric Badolo sa teraz pohral medzi dvomi braniacimi hráčmi. Áno, tam bola dobrá prihrávka Andreja Štrbu na Cedrika. Cedric sa dobre otočil z loptu, Berný mu pekne nabehol Petrák. Škoda, že tá prihrávka bola o krok dlhšia. Samozrejme, tá umelá tráva je tu troška iná, ako je doma v Žiari nad Hronom, takže tí hráči si tiež musia zvyknúť na rýchlosť tej lopty a ja verím, že s pribúdajúcimi minútami tam v tej prechodovej fáze budeme troška kvalitnejší. Prišiel tam teraz faul smerom dozadu, Ladži Male tam trošku zastavil tú rodiacu sa rozohrávku. Podbrezová rozohráva až vo vlastnej 16-ke. Takže si to rozťahnú do šírky. Naši hráči tam operujú hneď medzi obrancami súpera. Bol tam Cedric Badolo, ktorý okamžite vybiehal dopredu, aby narušil pokojnú podbrezovskú rozohrávku. Teraz to domácim nevyšlo, bola tam pekná výmena medzi Kováčikom a ten predlžoval na Chvátala, ale lopta skončila až za postrannou čiarou, takže Bernard Petrák bude zahrávať autové vhadzovanie. Pýta si už Cedric Badolo. Tu bola lopta taká trošku komplikovaná medzi dvoch hráčov. Ladim ale zahral rukou a to si všimol hlavný rozhodca, ktorý to teraz odpískal. Takže opäť to bude lopta v prospech nášho supera. Super nastúpil v rozostavení, ako hrávo väčšinou zápasov 4-3-3. Naše mužstvo sa snaží prezentovať v rozostavení 3-4-3. Takže bude, myslím si, že to bola offsideová situácia, ale treba to dohrať. Dobrý návrat do defenzívy, dobrá defenzívna činnosť Hortova s Andrejom Štrbom. Bolo to dostatočne dôrazné, ale myslím si, že v tom prechode do útoku tam bola offsideová situácia, ktorú rozhodca nehal hrať, ale nevadí, treba sa s tým vysporiadať a hlavne teraz postrašiť tie štandardné situácie, ktoré nám aj v prvom prípravnom zápase robili problémy, takže máme tam zase vyšších hráčov, no, od Hortova aj cez Jakuba Šašinku, takže tá kvalita pri odvracaní tých defenzívnych štandardných situácií by mala byť väčšia, ako bola v predchádzajúcich zápasoch. Petr Pavlík teraz ukázal ten svoj dôraz, aj dokázal sa lavičkou presadiť, poslal loptu do bezpečia. Je z toho autové vhadzovanie, ktoré teraz majú naši hráči k dispozícii. Teraz si Šašinka dobre nabehol, ale ocitol sa len sám medzi tromi hráčmi po Brezovej. Bola z toho strata, René Parej teraz ešte váhal, čakal. Nakoniec je z toho prihrávka až dozadu na vlastného brankára. Ivan Rehák teraz podržal, počkal si na rozostavenie svojich spoluhráčov. Už o vysunutie na hrote. No a teraz sme videli aj Tomasa Hortova, ktorý je na číslom 6. A takisto spomeňme, že nový hráč, ktorého spomínal pán Štefan Zaďko, Roman Zemko, hrá s číslom 8. To je informácia pre našich fanúšikov, ktorí sledujú tento priamy prenos, aby si vedeli tých hráčov dešifrovať. Zemko teraz dotykom loptov. Takže to sú tie nové mená, ktoré Pohronie skúša. Čo absolvovali hráči v priebehu toho uplynulého týždňa? Bola tá príprava niečím špecifická? Alebo no, tak, mužstvo dokončilo lekárske prehliadky, ktoré má povinnosť absolvovať raz do roka, takže to všetci hráči tým prešli, niektorí v minulom týždni, štvrtok, piatok, ďalší, ktorí neboli, tak pondelok, utorok. Špecifická nebola, v podstate stále sa pracuje na rozvoji vytrvalostnej zložky, samozrejme náš tréner sa to snaží aplikovať, hlavne herných cvičeniach,
prípravných hrách, takže tamto je týmto veľmi zaujímavé. Tí hráči robia veľa práci s loptou a samozrejme o tú kondičnú stránku sa postará Lukáš Tesák, ktorý samozrejme sa snaží vyvážiť aj ten herný tréning s tou dobrou kondičnou prípravou a myslím, že tí hráči absolvovali dostatok behov na rozvoj vytrvalosti a ja verím, samozrejme striedame to aj s posilovňou a ja verím, že tí hráči budú dobre pripravení. Samozrejme musíme ten zápas brať, nechcem povedať, že s rezervou, ale stále skúšame viacero hráčov. Na druhej strane je to kompaktné mužstvo supera, ktoré má už takú tú svoju hernú tvár, ktorú sa snaží, by som povedal, ešte vyprofilovať pod novým trénerom, ale z tohto pohľadu naozaj tá kvalita bude určite v tomto stretnutí, čo sa týka zohratosti na strane supera, ale ja verím, že naši hráči sa s tým popasujú a budú držať krok so superom a podajú dobrý výkon. Štrba teraz vyhral hlavičkový súboj z očí v oči Jurajovi Chvátalovi, vyskočil najvyššie. Štrba zatiaľ s celkom istými zákrokmi na ľavom kraji obrany. Verme, že mu táto forma aj v dnešnom zápase ostane a že teda sa ukáže v najlepšom svetle pred trénermi, ktorí určite pozorne sledujú každého jedného hráča. Ja som Andreja Štrbu mal v podstate pol roka v Litovskom Mikuláši. Je to naozaj, by som povedal, talentovaný hráč, ktorý je veľmi pracovitý, zodpovedný, čo sa týka defenzívnej činnosti a ja verím, že bude pre nás v jarnej časti určite posilou a prínosom v boju o záchranu. Šašinka teraz opäť výborne zabojoval, posunul loptu na Ladžiho Male medzi dvomi braniacimi hráčmi. Šašinka využíva svoju výšku. Cedric Badovo teraz už to k zakončeniu nemal. Áno, tá loptu dobre uhrali, Šašinka dobre vykombali s Peťom Ursaníkom, len potom prišla zbytočná ľahká strata, kde sme tú loptu mohli kľudne rozohrať. Jakub Šašinka sa rozhodol pre dlhú krížnú prihrávku a tam prišlo k strate, škoda. Artová je dnes na vlastne v strede obranného pola na pozícii stopera. Určite teda je to kvalitný hráč. Petr Pavlík sa posunul o niečo doprava, ale táto dvojička, pokiaľ by sa podarilo tohto kvalitného hráča, ktorý je určite hľadačíkov aj iných tímov, udržať v pohroní, tak by to bola mimoriadne kvalitná posila do obrany. Áno, musíme v podstate u Tomasa Hortova môžeme hovoriť akurát o tej fyzickej pripravenosti, o kvalite sa baviť nemusíme. Bude dôležité, ako mu vydrží samozrejme zdravotný stav, ako bude fyzicky pripravený do toho, do tých stretnutí v jarnej časti a podľa toho sa musíme rozhodnúť, či toho hráča budeme angažovať, lebo my tiež už nemáme nejak veľa času na to, aby sme tu dotrénovali hlavne takýchto skúsených hráčov, ktorí pre nás majú byť prínosom. Áno, teraz sme... Bol tam faul a vyzeralo to dosť nepríjemne. Teraz si tam v odzovkách Mikuláš Bakala vyšliapol na jedného z našich hráčov. Bol to práve spomínaný Zemko s číslom 8. My si môžeme tento moment zopakovať aj v tomto zábere. Tu bude teraz vidieť tento súboj a tam bol ten nepríjemný zákrok. Zdá sa, že všetko bude v poriadku. Áno, super. Trafil loptu síce, ale dohral aj hráča a to sa podľa nových pravidel samozrejme píska ako faul. Bolo to dosť nebezpečné, ale ja verím, že Román je tvrdý chlap, že to ustojí a bude pokračovať v zápase. V lopte sa postavil Cedric Badolo a zdá sa, že z toho bude rohový kop. Lopta skončila až za brankovou čiarou. Petr Pavlík celú tú situáciu ustrážil. A Ladži Male bude exekútorom tejto situácie. Myslím si, že máme slušnú výškovú prevahu a máme tam dobré typy hráčov na to, aby sme z tohto mohli profitovať a som rád, že Peter ustrážil ten rohový kop a škoda. Bola to trošku preťahnutá lopta až na zadnú žrť, kam sa snažil ešte dobehnúť Eliu, ale už bol na to prikrátky. Áno, bola to škoda, lebo naozaj tam mali troch vysokých hráčov na zadnej tyči, Andrej Štrba, Eliu aj Jakub Šašinka a škoda, že sme ten súboj nedohrali tam, škoda, že tá lopta prešla až za brankovú čiaru. Sledujme ale Podbrezovú, ktorá teraz vyráža do protiútoku po ľavej strane. Bol tam pokus o center
podaní Vladimíra Barboru, ale takisto aj výborná práca Petra Ustaníka. Áno, tak sa nám to strieda, teraz bol roh na našej strane, teraz budeme musieť odvratiť zase defenzívny rohový kop. Ja viem, že sa tí hráči znova skoncentrujú a odvratia rohový kop zo strany supera. Kde Erik Rendel má veľmi slušnú kopaciu techniku a takisto majú tam v strede tiež dvoch vysokých hráčov a musíme dať na to pozor a dohrať. Výborný zákrok brankára Hrdličku pomohol v tej defenzívnej štandardnej situácii, čo bolo veľkým prínosom. No, dobre sme teraz ponaháňali Cedricom Badolom aj z Lady Male. No, dostali supera potla, ktorý musel už loptu len odkopnúť hore. Bol to naozaj výborný zákrok. Tá lopta smerovala do nebezpečného pokutového územia, ale naozaj teda Libor Hrdlička dobre vybehol a vyboxoval do bezpečia. Pohronie teraz rozohráva na šírku z vlastnej defenzívy. Teraz si Arto a Pavlíkom vymenili loptu. Pavlík hľada na opačnej strane jedného z dvojice, Petrák alebo Badolo, ale medzi nich zbehol superov hráč číslom 5, Peter Kováčik. Peťo Pavlík dal krásnu diagonálnu prihrávku, kde ani jeden, ani Cedric Badolo, ani Berný Petrák neprídu do osobného súboja a jednoducho toho supera musia dostať potlak pri takejto dlhej nakopávanej lopte a toto sa jednoducho nemôže, aby obranca pohodlne dával malú domov hlavou, to neexistuje. Teraz sledujeme tie dirigentské schopnosti Artova, ktorý sa pozerá hlavu na vysoko hore, pozerá sa, kde má svojich spoluhráčov. Aj toto bola veľmi dobrá lopta. Áno, áno, toto bola pekná prechodová fáza, áno, kolma prihrávka na stredového hráča Ladio Male, ten otočil na druhú stranu na Petráka, škoda, že bez toho nevyťažili viacej. Prvý dotyk Berny ho troška zradil, ale bola to pekná akcia. Opäť Tomáš Artová pri lopte. Vrátil sa naspäť, obzerá sa, kde má svojich spoluhráčov. A je automaticky po odohratí tej lopty, tak sleduje tú situáciu okolo seba. A v tejto chvíli to je spätná lopta na Libora Hrdličku. Štrba teraz trošku sa dostal do problémov, pretože tam bol vysoké napádanie podaní Podbrezovej, ale nakoniec to naši hráči ustali a je z toho opäť nakopávaná lopta diagonálna na opačnú stranu, ktorá ale takisto teraz končí len na kopačkách supera. Áno, to bola ľahká prihrávka, ktorú sme mali zrealizovať a Eliev nezvládol. Teraz Berný Petrák dobre dostúpil. Škoda, že ten zisk lopty tam nebol. Nakoniec aj táto situácia, tento úplne neideálny odkop vyústil z toho tlaku a z toho, že neustále dobiedzame na superovej polovici územia. Áno, súhlasím, áno, toho supera treba zase potlak, ponáhania s rýchleným pohybom a teraz sa to stalo. Brankár nemohol chytať loptu do rúk. Takže to bolo veľmi dôležité, že sme pokračovali v pohybe a máme z toho autové hadzovanie v dobrom priestore. Metraskovací, do ktorej sa dostával Zemko, posiela ešte na opačnú stranu. Nakoniec je z toho center, brankár musel zasahovať. Veľmi pekná akcia. Áno, pekná akcia, len Roman Zemko zo 16 sa má pokúsiť o streľbu, o zakončenie. Dávame to ešte do šírky. Tam jednoducho tieto situácie môžeme využiť ďaleko lepšie. Diváci pozerajú túto situáciu ešte aj v opakovanom zábere. Opäť čakáme teraz na rohový... Na autové hadzovanie. Na autové hadzovanie, áno. Lopta je mimo, strácajú sa nám tu lopty, v podstate na tribúne ostávajú vysieť v snehu, takže musíme dať ďalšie, takže to bude troška dlhšie trvať. A... Musíme ozrejmiť ešte aj fanúšikom, ktorí sledujú náš priamy prenos, že sme naozaj v bojových podmienkach a nie úplne ideálne vidíme na celú šírku hracej plochy. Takisto je zima, ráno nás privítalo minus 6 stupňov a teraz sa tu, aby to nebolo málo, aj rozfúkalo. Sledujeme ale Cedrika Badola, ktorý sa teraz snaží niečo vymyslieť, z toho nakopáva na lopta, výborne to spravil Cedric Badolo, ale všetko vyriešil brankár, opäť si to pozrieme v opakovanom zábere. Áno, celé to začalo v podstate u dobrej defenzívy Tomasa Hartova s Andrejom Štrbom, ktorý dal kolmu prihrávku za obranu na Cedrika Badola, ktorý samozrejme potom mohol prejsť do koncovky. Som rád, že to zobral na seba a nešiel do ďalšej prihrávky. Teraz opäť dobre vybehol domáci brankár pred dobiedzajúcim Cedricom Badolom. Tomu sa zdá, že táto pozícia v ofenzíve vyhovuje.
A potom gole, ktorý minulo strelil, tak určite sa v tom ešte utvrdil. A naozaj vyzerá, že sa nám cíti dobre. Opäť sme sledovali súboj v strede hracej plochy. Áno. Hacovať budú domáci. Elie stratil ľahkú loptu a som rád, že Roman Zemko ho zastúpil a dôrazom defenzívou získal loptu pre nás a môžeme ísť znova do útoku. Ľahká strata Sedrika, ale verím, že naša obrana to vyrieši. No, s prehľadom sme získali loptu, Andrej Štrba cez brankára. Samozrejme viaznená tá kombinácia, máme dvoch úplne nových stredových hráčov, ktorí sa vidia prvý raz. No, na krajoch samozrejme máme znova Ladyho Malého, hore na vrchu Jakuba Šašinku, jednoducho tí hráči ešte nemôžu vedieť o sebe a tá kvalita tej kombinačnej hre nám samozrejme viaznená, ale ja verím, že s pribúdajúcimi minútami to bude lepšie. Mladí Malé teraz v ťažkom súboji v strede hracej plochy, ale neúspel. Odbojil ho Boris Godal, takisto skúsený futbalista v drese Podbrezovej. Opäť zákrok v strede ihriska. Teraz ocítil Badolo tvrdosť domáceho kapitána Erika Grendela. Áno, bola to dobrá kolmá prihrávka na Erik, na Sedrika, áno, ten tu to prebral, dobre sa presadil a domácemu hráčovi nezostávalo nič, len cez fal ten útočnú akciu prerušiť. A myslím si, že vidíme slušný kombinačný futbal, aj keď je to viacej medzi 16-kami, ale naozaj vidíme viacej slušných individuálnych výkonov z nášho pohľadu, hlavne v defenzívnej činnosti hráme veľmi dobre. Celá obrana trojica na čele s Peťom Pavlíkom hrá naozaj veľmi kompaktne, vyhráva podstatnú časť osobných súbojov. Teraz budeme vidieť, ako sa Tomáš Artová popasuje v osobnej obrane jeden na jedného. Veľmi nešpekuloval, pritlačil tam dobízajúceho hráča, ten sa neskôr ešte po súboji s Bernardom Petrákom. Bernardom Petrákom ocitol na hracej ploche. Áno, ale to sú zbytočné fauly niekde v útočnom pásme, kde super nemal loptu pod kontrolu, my ho vykúpime zbytočným faulom, prerušenou hrou, štandardnou situáciou, možno super a finálna prihrávka, centrálna lopta do 16-ky, ktorá bude určite nebezpečnejšia ako tá, ktorá by prichádzala z hry. Takže tam treba byť troška trpezlivý a musíme dať pozor aj na priame zakončenie. Opäť sa stávajú Erik Grendel a Roland Galčík. Uvidíme, kto nakoniec bude exekútorom. Je to Galčík, ktorý posiela nebezpečnú loptu, ale... Dobre to prečítal znova Tomáš Hortová. Dobrý prvý nadsúval do toho nebezpečného priestoru medzi brankára a obrannú líniu a toto je škoda. Ano. A je z toho situácia, po ktorej inkasujeme úvodný gól, tak toto možno bola ozaj chyba, ktorej sme sa mohli vyvarovať. A jednoznačne, áno, tam tá dlhá nakopávaná lopta, prehratý osobný súboj. Pozrieme sa na to v opakovanom zábere, diváci teraz budú mať možnosť vidieť, ako k tomu došlo. Bola tam krížna strela a nepokrytý hráč, ktorý sa dostal k zakončeniu. Môžeme si to ešte raz opakovať. Tu bude tá strela, krížna lopta a jeden nepokrytý hráč medzi domy, brániacimi hráčmi nášho týmu. A ty tam nestihli nacúvať do toho priestoru a inkasovali sme lacný gól. Myslím si, že je veľmi lacný a treba ísť ďalej. Nám jazde hlavne hrá, čo týka prechodovej fáze smerom dopredu, lebo zatiaľ máme tam naozaj všetko nových hráčov, ktorí o sebe nevedia. Dvaja stredoví hráči v podstate nám netvoria hru. No, tí sa snažia len zbierať a získavať defenzívne situácie. V prechode do útoku nám musí viacej pomôcť Lady Malé. Samozrejme Jakub Šašinka aj Cedric, aj keď mal dve ofenzívne slušné akcie, ale jednoducho to potrebujeme ďaleko viacej. Takže budeme sledovať, aká bude odpoveď po ohrone a po inkasovanom góle, pretože už určite chceme aj my trošku pritvrdiť a vytvoriť si nejakú lepšiu príležitosť. Zatiaľ ale super dostáva krídla po tom úvodnom gole, ktorý sa im podaril streliť. Teraz sa snažil dostať opäť do úniku Juraj Chvátal, ktorý veľmi dobre operuje pri pravej postranej čiare.
Vidíme rozhorávku na strede ihriska. Ľub sa rozhodol nájsť Tomasa Artoa a Pohronie teda s postupnou rozohrávkou. Teraz dlhá nakopávaná Roplota na opačnú stranu, ale Arto ani našiel úplne ideálne svojho spoluhráča. A tak áno, pre tých obrancov je to mimoriadne ťažké, pokiaľ nám nespravia ponukovú činnosť centrálni stredoví hráči, čo sa im teraz nestalo, sú odkazaní tí stopéri alebo strední obrancovia nakopávať loptu do priestorov krídla a tam musí prísť ďaleko väčšia ponuka v stredovej formácii. Áno, to nám troška absentuje a na to musíme zlepšiť. Ja sa teším na druhý polčas, kedy samozrejme náš tréner rozložil tých hráčov na dva polčasy alebo na viaceré úseky stretnutí a v úvode dal naozaj veľa nových hráčov, ktorých systém mohol testovať, takže tam musíme byť teraz aj trpezliví. Áno, vidíme aj teraz ľahkú stratu, ale tak sú to všetko noví hráči a musia sa zohrať a musia pochopiť, o čom náš štýl hry bude, a to sa nedá po 4-5 tréningoch, ktoré tí hráči absolvovali. Tam bola ináč veľmi dobrá akcia Cedrika Badola, veľmi dobrá práca v súboji s Mikulášom Bakalom, ktorého nakrátko aj odzbrojil. Naozaj Cedrik tam nenechal tú situáciu len tak plynúť, ale snažil sa o vybojovanie tej lopty. Aj teraz Pohronie sa snaží kombinovať, zavrieť supera na vlastnom území. Teraz Tomas Arto a opäť krížna prihrávka na opačnú stranu. Petr Pavlík tam beží, nabíhal si na prípadnú prihrávku. Nakoniec to bola prihrávka na Ladži Malého, ale ten stráca. Áno, to bola ľahká strata, škoda. Pekne prešli z toho. Tuto Berni Petrak otočil pekne loptu cez stopera. Stoper krásnou prihrávkou na druhú stranu nám otvoril celý hrysko cez Petra Úsadníka, ktorý ich dotykom zapojil. Ladiho Malé, škoda, že ten prvý dotyk, alebo to realizácia tej finálnej činnosti, kedy mal ísť donútra a prípadne zacentrovať, jednoducho zle vyhodnotil a tam sme stratili ľahkú loptu v nebezpečnom priestore. Teraz si ale musíme ustražiť túto situáciu, ktorá sa rodí na opačnej strane. Teraz sa Cedrik Badol bude musieť poponáhľať, pretože tam ostal osamotený Peter Kováčik, ktorý teraz rozohráva spolu s Jurajom Chvátalom túto situáciu. A opäť výborné vybehnutie Libora Hrdličku. Ten okamžite rozohrával túto situáciu. A táto dlhá lopta na Ladži Malého už úplne presná nebola. A to sme videli zase. Libor Hrdlička pekne pomohol pri centrovanej lopte, ktorú stiahol. Len samozrejme, to zakladanie toho útoku je o ponuke, tam je jeden hráč v nábehu a to je málo, takže znova musím apelovať na trpezlivosť našich fanúšikov, aby pochopili, že naozaj dneska tu skúšame viacerých mladých hráčov, ktorí sa vidia v podstate prvý raz a toto jednoducho musíme akceptovať. Tá herná kvalita je momentálne aj taká zohratosť je na strane super, ale ja verím, že v druhom polčase budeme vidieť aj z našej strany lepší herný prejav, hlavne po prestriedaní, keď budú, ja viem, že do mužstva zapojení viacerí hráči, ktorí sú s nami dlhší, aj keď vidím, že je tam zase veľa mladých chlapcov z dorastu, ktorí s nami trénujú v príprave a ktorí sa budú snažiť sa presadiť, ale ja verím, že to bude lepšie aj v druhom polčase. Opäť dobrá príležitosť, teraz akoby Podbrezová na chvíľku prevzala to kormidlo pred našim pokutovým územím, ale sledujeme opäť Cedrika Badola, ktorý vyráža teraz do rýchleho breaku, vymieňa si loptu, sledujeme, čo z tejto situácie nakoniec bude. Jakub Šašinka sa tam dostal k tomu, aby ešte odcentroval, a nakoniec táto jeho prihrávka už adresáta v žltom drese nenašla. Áno, len tam bola zase malá ponuková činnosť, my sme ešte traja v podstate nepripravili lopte do štvorice obrancov. Áno, a keď sme sa dostali do centrálnej lopte, tak super mal naspäť 6 hráčov a my sme ostali stále v trojici. Takže tá podpora od Ladyho Malého musí byť ďaleko väčšia, samozrejme od Eliho takisto, takže tam sa ťažko presadí v tom počíslení. Eli teraz aktuálne dobre čakal na túto prihrávku, ale nakoniec ju nedokázal vybojovať. Tam bol teraz podaní domácich dobrý návrat Rolanda Gerebenica. Odbrezová opäť po ľavej strane zaklada
protiútok. Teraz tam Zemko dobre dostúpil v priestore pri postrannej čiare a útočací hráč musel zmeniť smer, ktorým sa vybral. Sledujme ale počínanie kapitána Erika Grendela. Pomínal som, že mimoriadne skúseným hráčom a celkovo Podbrezová má dobre vyskladaný tým z mladých, ale aj skúsených hráčov. Sledujme ale teraz prienik do nášho pokutového územia. Táto spätná prídavka našťastie pre Pohronie nenašla nikoho v bielom drese. Grendel ešte hrá ďalej po tom, čo sa zbavil Cedrika Badola. Teraz sa snažia domáci opäť zatlačiť, niečo vymyslieť. Snažia sa centrovať tie lopty alebo dostať do pokutového územia. Ako by zvýšili aktivitu po tom úvodnom gole, ktorý sa im podarilo streliť, tak určite chcú pridať aj ďalší. Nakoniec bolo z tohto celé zakončenie. Ale to nemohlo prekvapiť Libora Hrdličku a určite sú navnadení z toho predchádzajúceho prípravného zápasu, kedy Senicu rozdrvili už v úvodnej 30 minútovke 4-0 a nakoniec zápas skončil 4-1, takže to svedčí určite o kvalite Podbrezovej a v tejto chvíli sa tá ich snaha o pridanie druhého gólu ešte zvyšuje. A tak áno, naša hra dneska stojí v podstate v prvom počase len na troch obráncov a bránkárovi, takže ostatné je to naozaj len také poskladané, kde samozrejme očakávame od Cedrika, že troška dá väčšiu kvalitu, očakávame aj toho Francova Elio, že troška budú dávať impulzy do tej hry, ale je to tam málo. No, tí hráči sa musia viacej popasovať na to, že sa s tým prišli ukázať, tak mi tam chýba naozaj väčšie zanietenie, väčšie nasadenie. To bola výborná lopta, ktorá smerovala za našu defenzívu. Teraz treba pochváliť Podbrezovú, dobre to vymysleli Arto a situáciu kontroloval, ale napriek tomu sa tam ten útočiaci hráč dostával do nebezpečnej blízkosti Hrdličkovej brány. Badolo teraz v súboji, ostáva ležať na zemi. Bude z toho výhoda pre Pohronie. Elisi stavia loptu, okamžite sa pozerá, kde má svojich spoluhráčov. Dobrá prihrávka, ktorá ale končí výzdom hlavného rozhodcu, pretože vystrelila nad hlavu zastávka jedného z postranných rozhodcov a teda sme sa dostali do postavenia mimo hry. Bola to offsidová situácia, znova sme videli, máme štandardnú situáciu, rozohrávku a ponuka prichádza od jedného hráča, ostatní sa dívajú, stoja, pozerajú sa, čo sa bude diať, áno, tak sa, ak sa nemôže presadiť, určite nie. Ale samozrejme treba rešpektovať to, že tí hráči sú tam noví a chceme im dať priestor, aby sme ich videli, aby sme si ich mohli otestovať, my naozaj dobre posilnili to mužstvo, takže ja verím, že pribudajúcimi prípravnými zápasmi, aké nás čakajú ťažké stretnutia už v stredu v Žiline, že ukážeme naozaj náraz kvality a vybereme tých vhodných hráčov. Už toľko veľa sa samozrejme zrejme skúšať nebude, keď samozrejme to je všetko na rozhodnutí trénera, ale ja verím, že už to mužstvo troška aspoň na 5-6 postoch sa začne stabilizovať a ostatných hráčov a ostatné posty môžeme ešte samozrejme v tých ďalších prípravných zápasoch ešte zveľaďovať a vytipovať si hodné typy hráčov. Spomínali ste, že očakávate od nových, ktorí sa prišli ukázať, že tu budú v údzovkách trhať trávu, ale musí byť naozaj zložité pre afrického hráča prísť sem, dnes do Podbrezovej, kde ho privíta minus 6, studený vietor a celkovo. Ako sa vysporiadávajú títo hráči tmavšej pleti s tou situáciou alebo s tým prostredím, do ktorého prišli? Musí to byť pre nich obrovský šok, nielen teplotný, ale aj kultúrny. Tak áno, určite to nemajú jednoduché a naozaj do týchto pre nich extrémnych podmienok prísť a hneď ukázať kvalitu je veľmi zložité, ale napriek tomu prišli sa ukázať, musia sa ďaleko viac popasovať s tým o tú šancu a toto jednoducho musí byť priorita na tom ihrisku a ani v tých jarných zápasoch sa nás nikto nebude pýtať, že či prišiel odtiaľ alebo odtiaľ, my tam tú kvalitu jednoducho musíme dostať do toho mužstva a očakávam, že tí hráči sa tak budú aj prezentovať. Samozrejme, na odľahčenie musím povedať, že keď som videl niektorých tých afrických hráčov, že išli v šlapkách a bosí na hotel po tréningu, tak to sú naozaj extrémy, ktorí oni nemajú tu absolútne nič a musíme sa aj v tomto smere o nich postarať, takže a ten proces bude dlhodobejší. Samozrejme, ja nechcem od nich, aby dneska boli ťahomi mužstva, ale
Ak sa povedal, takéto nasadenie, to zanietenie pre hru, tá aktivita tam musí byť, áno, tak budú mať sily na 40 minút, ale za 40 minút to musia jednoducho ukázať. Aktuálne sme odkrojili poslednú 10 minútovku a sledujeme situáciu. Dlhá lopta na Ladžiho Male. Ale myšlenka bola, áno, Sedek dobre získal loptu, áno, na druhej strane bola ponuka nábeh Ladžiho Maleho do priestoru. Samozrejme, o tej kvalitnej prihrávke sa môžeme baviť, ale myslím si, že to bola slušná prechodová fáza a toto by sme chceli vidieť v tom zápase ďaleko častejšie, samozrejme. Domáci kapitán si teraz počkal, kým sa mu do ponuky vráti Juraj Chvátal. Sledujeme vysunutie po pravom krídle Petra Kováčika. Výborná práca Bernieho Petráka, ktorý teraz blokoval tento jeho úmysel. Bude z toho zase autové hadzovanie. Teraz sa opäť Podbrezová kompletne presťahovala na druhú stranu ihriska. Uvidíme, čo vymyslia. Áno, Berni Petrák tam pekne zachytil nábeh toho krajného obrancu zo strany supera. Dostal ho pod tlak a zblokovali ho center. To bol už trošku preťahnutý center na opačnú stranu. Tam sme to mali veľmi dobre pokryté. Aj zásluhou Petra Ustaníka. Áno, získali sme loptu, len za päťu stratíme, lebo tam to je nevinútená strata. V situácii jeden na jedného ten hráč to jednoducho musí vyhodnotiť a tú loptu uhrať a nie stratiť v prechodovej fáze. Teraz sa z toho rodila nebezpečná príležitosť, pretože tí podbrezovskí hráči tam manevrovali na kraji pokutového územia a vyslovene hľadali situáciu, z ktorej by možno si vybojovali nejakú prípadnú štandardku. Eli teraz vládzal súboj v strede hracej plochy. Áno, len tú loptu treba dať ďalej od nohy, rýchlejšie. Tu Berni Petrák pekne nabieha do priestoru. On to v strede hriska zastaví úplne celý útok. Super sa nám vráti pod loptu a hráme zase doplných. Áno. V tomto rozostavení musíme hrať hlavne na rýchly prechod do útoku, na dve, na tri prihrávky, našprintovať za chrba do brány a tam tú loptu nemôžeme jednoducho zamraziť a ostať nad ňou stáť. Tam musel opäť Libor Hrdlička vybehnúť, aby si prebral loptu, ktorá k nemu smerovala. Ja som si spomenul ešte na taký drobný detail, ktorý som spozoroval. Peter Kováčik sa tu ocituje veľmi často, ocitá sám a si všimol si to už aj kapitán Podbrezovej, ktorý ho veľmi často hľadá a snaží sa adresovať lopty, ktoré robia problémy Bernimu Petrákovi na pravom krídle. Možno je to taká situácia, ktorá vyplynula z hry a všimli si možno, že tade by tá cesta do nebezpečnej príležitosti mohla viesť. Tak samozrejme, v tomto rozostavení, ktorom my hráme, tak super má 4 obrancov, my tam máme 3 útočníkov. Na druhej strane my stiahujeme toho krajného stredového hráča na úroveň obrannej linie a tam musí byť ďaleko väčšia pomoc defenzívnej činnosti od vysunutých stredových hráčov alebo pravých krídiel, ľavých krídiel, to znamená od Ladyho Malého z jednej strany a od Cedrika Badola v defenzíve z druhej strany, lebo v tom momente tam ostáva naozaj Berni Petrák sám aj na vysunutého útočníka, aj na nabiehajúceho krajného obrancu, takže to sú nebraniteľné veci, takže z tohto pohľadu tam musí prísť naozaj aj v defenzívnej činnosti ďaleko väčšia pomoc. Keď chceme v podstate od Berniho, aby pomohol spoluhráčovi v ofenzíve, tak jednoducho musíme pomôcť aj tomu hráčovi v defenzívnej činnosti, takže toto jednoducho musíme zlepšiť. Kvátalová zadovka, teraz to už opäť hrozilo nebezpečnou príležitosťou. Petr Pavlík sa k lopte dostal, vyvážajú ďaleko do bezpečia, ale opäť nás na chvíľočku prečíslovali domáci hráči a ponúkali sa na hranici pokutového územia, kto sa dostane do lepšej streleckej pozície. Opäť sa píska, Cedric Badolo sa ocitol na trávniku. Áno, z tejto situácie by sme mali ďaleko lepšie vyjsť, my sa necháme, nechcem povedať, že vyfaulovať, ale tá prihrávka od dotykom od Cedrika na druhú stranu a zase to máme celé odvratené a môžeme ísť do otvorenej obrany. Áno, my sa necháme vyfaulovať tým, že ostaneme na lopte. Áno, a super sa nám zase vráti, toto držíme, miesto toho, aby sme to hrali na jeden dotyky. Ale tak to sú veci, o ktorých sme hovorili. Áno, sú to
sú to mladí chlapci, ktorí hrajú prvý raz spolu. Áno, a jednoducho tieto veci musia vychytať a musia sa zlepšiť samozrejme. Sledujeme teraz túto nebezpečnú príležitosť, ale opäť teraz tento druhý gól, ktorý sa Podbrezová snažila streliť, prerušil hvist hlavného rozhodcu, opäť tam bolo postavenie mimo hry. Ale bolo to opäť také niečo, čo sme videli predtým. Bola tam situácia, kedy nás sa snažili prečíslovať vzadu a vtrhli tam medzi našu obranu. Áno, tam musíme byť ďaleko dôraznejší, ďaleko agresívnejší pri preberaní lopty zo strany supera, ale to je o tom, že v podstate od tej obrany dneska chceme, aby aj zakladala útoky, vytvárala finálne prihrávky a ešte by sme chceli, aby aj defenzívnu činnosť mala bezchybnú. No, čiže tam sa musí zapojiť ďaleko viacej hráčov aj do výstavby hry a ide pohyb našich stredových hráčov, to je všetko v pokluse. Neostáva nám nič iné, len nakopáva na Jakuba Šašinku, ktorý teraz naozaj v tom osobnom súboji slušne uhral loptu a teraz máme šancu, len nesmieme tú loptu strátiť, áno. Znova pod návej dvaja ste. Petr Pavlík nakopáva do pokutovej územie. Šašinka je dostatočne vysoký, ale všetko rieši brankár v domácej bráne Ivan Rehák. Ten teraz odkopáva do bezpečia. Teraz Jartová musí dať pozor, pretože tam zvádzal súboj s Danielom Pavúkom. Ja, teraz sa rozhodca upískol, určite jednoznačne tam bol dobrý súboj, tá lopta išla jednoznačne od bieleho, ja to vidím odtiaľ, to on je 10 metrov od toho, ale tak nie je to podstatné, áno, odpískal iný offside, iné auto je vhadzovanie, ako sme čakali a teraz to musí Andrej vyriešiť, v celkom pohode, samozrejme. Okamžite tam Roland Grebenič nabiehal rozbiť tú pohodu v našej defenzíve, ale Andrej Štrba ukázal, že mal chladnú hlavu a celú situáciu s prehľadom vyriešil. Áno, zase videli sme Andreja, že dobre získal loptu, čakal na ponuku našich vysunutých útočníkov, tá tam neprichádzala, ona sa dostala pod tlak, prišla k strate lopty. Opäť sa píska. Áno. Kým rozohráme, zase mám super, má 10 hráčov pod loptou s brankárom 11. Zase hráme do plných. Nakrojili sme už poslednú 5 minútovku, toto bol súboj ešte Ladžiho Malé. Uvidíme, rozhodca zrejme nebude chcieť výtočne tento polčas naťahovať, pretože hráme naozaj v doslova sibírskych podmienkach. A určite prestávka príde vhod obom tímom. No a budeme čakať, aký scenár pripravia tréneri do druhého polčasu. Áno, ja som zvedavý, že k akým stredaniam dôjde, ale myslím si, že sa tam rozcvičujú okolo 6-7 hráči, takže asi vymeníme celú ofenzívnu časť našej hry, ale necháme sa prekvapiť. Ja verím, že sa to zlepší. Aj keď nemôžem povedať, že ten zápas z našej strany je až taký zlý na to, ktorých hráčov tam máme, tak myslím si, že je to celkom slušné. Dostali sme sa do dvoch slušných príležitostí, sme ich nedokázali realizovať. Chyba nám tam väčšia odvaha, väčšie sebavedomie, ale ja verím, že s pribúdajúcimi zápasmi to príde a tí hráči budú sa zlepšovať a tým pádom sa budú zlepšovať aj výkony celého mužstva. Opäť majú teraz v dispozícii loptu hráči supera a rozohrával brankár Ivan Rehák. Boris Godal teraz veľmi skúsene podržal loptu, ale Cedric Badolo teraz si Ivan Rehák dovolil dosť veľa pred nabíjajúcim Cedricom Badolom, ktorý sa snažil vybojovať loptu s domácim brankárom a sadujme opäť ten rýchly prechod a tú komu prihrávku na opačnú stranu. Sledujeme situácia, ktorá sa nám vyvíja. Petr Pavlík teraz tam mal problémy a nakoniec to vyriešil veľmi dobre. Bol to Roland Galčík, ktorý teraz si už stával tú loptu do dobrej streleckej pozície. Áno, bola to dobrá príležitosť. Zase sme stratili ľahkú loptu tuto v prechode do útoku. Otočenie hry na odpačnej stráne. Peter už sa nech špatne dostupí hráča. Neskoro sa tam presúvame. Super to tam zrýchli a zrazu je vo finálnej fáze ihriska, kde môže dať finálnu prihrávku, prípadne zakončenie. Ešte dobre, že tam Peter Pavlík spravil dobrý návrat do defenzívy a
zahral to aspoň na roh, len toto je situácia, ktorú musíme takisto vyriešiť. Musíme byť dôrazy pri štandardnej situácii. Teraz to výborne vyriešil, ak sa nemýlim, bol to Zemko. Roman Zemko, áno, je to ktorý, tak. Ktorý si myslím, že bol aj faulovaný, ale tak super, to teda rozhodca to nechal hrať, samozrejme. Prebiehajú nám posledné sekundičky úvodného polčasu, pretože už sme v nadstavenom čase, ale sledujeme ešte túto aktivitu Podbrezovej, ktorá sa bude chcieť v absolútnom závere úvodného polčasu dostať aj do dvojgolového vedenia. Výborná príležitosť a nakoniec je z toho gól. Teraz sa Podbrezová veľmi teší, takže sa im to nakoniec podarilo na konci úvodného polčasu, teda zvyšujú svoj náskok a už je to Podbrezovej 2-0. Takže tréner bude mať aj z tohto dôvodu o čom rozmýšľať, o niečo intenzívnejšie. Tak áno, bol to asi gol, máme plno hráčov 16, keď nepokryjeme jedného hráča, ktorý tam dostane centrálnu loptu, zakončuje z prvej. Jednoducho tam tých návrat tých dvoch stredových hráčov pod obranu musí byť ďaleko väčší. O tom prečíslení v pravej strane cez Berního Petráka som hovoril, áno, tam ten Cedric mu jednoducho musí v tej defenzívnej činnosti pomôcť vykryť túto loptu, aby sa mu nedostali za chrbát. No, to sú situácie, ktoré sú základom na to, aby sme mohli byť úspešní. Ale je to škoda dostať takýto gól v posledných minútach stretnutia. Komplikujeme si to, lebo nemáme ponukovú činnosť. Čakáme na záverečný hvízd hlavného rozhodcu, pretože už nám uplynul ten základný hrací čas v úvodnom polčase. Ešte snaha o našu odpoveď. Cedric Badolo sa tam teraz pustil do súboja s domácim obrancom. Priznám sa, ja som cez tú tribúnu nevidel, ktorý to bol obranca, ale dôležitá je táto situácia, ktorá teraz nasleduje. Cedric Badolo si už postavil loptu, bol to Peter Kováčik, ktorého Cedric Badolo odobral. Cedric Badolo centruje do pokutového územia, ale tá letí na vysokých hráčov, ktorých sme tam mali. Ešte očakávame, či sa niekto dostane k zakončeniu, bude z toho tento ďalekonosný pokus, nakoniec tá lopta bola zrazená. A v tejto chvíli už prichádza hvist hlavného rozhodcu, ktorý nám ukončil úvodný polčas, po ktorom teda Podbrezová vedie nad Pohroním 2-0. Ja zatiaľ ďakujem Štefanovi Zaďkovi za to, že tu bol so mnou počas tohto úvodného polčasu, určite má teraz iné povinnosti a stretneme sa opäť na začiatku druhého polčasu. Ja vám ďakujem, utekajte do kabíny, my si ešte zrekapitulujeme góly, ktoré sme videli. Hráči nám odchádzajú, čaká nás prestávka, ktorá im určite padne vhod, lebo naozaj sú tu veľké minusové teploty. No a pozrieme sa na tieto situácie. A to bola tá posledná, ktorou teda naši hráči chceli upraviť skore stretnutia. Pozrieme sa ale na ten gól, ktorý sa podarilo Podbrezovej streliť ako prvý a otvorili tak skore stretnutia. Bola to taká biliardová kombinácia, kedy dokázali prečísliť, tak ako viackrát sme videli v úvodnom počase, našu defenzívu. Nakoniec sa tešili z tohto gólu. No a potom prišiel aj ďalší v úplnom závere v nastavenom čase. Takýmto spôsobom sa dostali opäť k strele a po takisto biliardovom doťuknutí tá lopta nakoniec prišla až do brány Pohronia, takže tešia sa zatiaľ z dvojgolového náskoku. Máme pred sebou prestávku a my si môžeme zatiaľ zopakovať všetky zaujímavé momenty, ktoré sme v úvodnom polčase videli a uvidíme, s čím nabehnú hráči do druhého polčasu. Yeah.
Takže oštartoval nám druhý polčas dnešného stretnutia. Podbrezová zatiaľ po prvom polčase vedie nad Pohroním dvojgolovým rozdielom. No a očakávame, aká bude teda odpoveď Pohronia na tento zatiaľ nepriaznivý stav. Kde nás domáci zahnali až pred vlastného brankára. Musíme ale povedať, že došlo k určitým striedaniam v našej zostave a určite viac komu bude môcť povedať Štefan Zaďko, že aké zmeny sme teda videli počas polčasovej prestávky. Áno, do stredu pola nám prišiel Veir s Davidom Bangalom. Z druhej strany prišiel... Budeme to musieť rozluštiť, pretože nebolo to úplne čitateľné. Niektorá hrča hráčov zišla z ihriska, niektorá prišla. Samo Karfik išiel z ľavej strany, do stredu obrany sa mesto Tortoa posunul Samo Jenad. Chlapec vzniká nad dronom, ktorý tu prišiel z Podbrezovej. Teraz máme štandardnú situáciu, musíme sa troška skloniť. Priamy kop. Ano, rozohratý nakrátko. Mosto odrazená lopta. Snažíme sa o blesku rýchly protiútok. To sa nám úplne ideálne nepodarilo. Hladím ale teraz už tú loptu nedobehol. Ano, z ľavej strany nám Richard Župa nastúpil. Pred ním hra Karfik. Teraz máme Jakuba na lopte znova. Ľahká strata od Davida. V strede ihriska, takže odišiel nám z ihriska. Berni Petrák na ľavú stranu sa posunul Richard Župa, prišiel teda nový hráč. Takže postupne budeme lúštiť tento rebus, takisto zrejme prestriedali aj hostia, ale keďže sme v prípravnom období, teda domáci, keď sme v prípravnom období, tak nie je to úplne také čitateľné. Nie je to všetko úplne tak znázorňované tou tabulou pri striedaní. Strieda sa viackrát možno aj hokejovo, dá sa povedať. Super, prestriedal ako brankárom. Sa mi zdá, že išiel do hry. Ostatní hráči ešte ostali kompletne. My sme vystriedali ešte aj brankára. Nastúpil Samodovec do brány. Takže trojici stoperov hráme s Andrejom Štrbom, s Peťom Pavlíkom a so Samom Jenátom. Pre ním hrá Cedric Badolo, v strede hra Bangala s Jamesom Veirom, ano, z ľavej strany hra Richard Župa, ano, hore vyššie hra Samo Karfik, na ihrisku ešte ostal Lady Malé aj... Lady Malé tam ostal, je tam Bangala v strede pola. A Jakub Šašinka ostal. Samozrejme, situáciu, ktorá teraz sa vyvíja na opačnej strane, teraz si tam robili veľmi dobre priestor domáci. Výborná práca našej defenzívy. Áno, samo jedna tam dobre zastúpil Andreja Štrbu, ktorý prehral osobný súboj a dôrazným osobným súbojom vybojoval aspoň rohový kop, ale teda znemožnil šancu supera. Musíme dať pozor pri štandardných situáciách. Super, zrejme až po 60. minúte vidím tam rozcvičujúcich hráčov, bude striedať vo väčšom bloku a vo väčšom množstve, takže 60 minút zrejme odohrajú všetci hráči. Kompaktne, teraz je štandardná situácia, ktorá je veľmi nepríjemná, zahrávaná na prvú tyč. Ale... Nakoniec to... Dobre sme to odvratili. Toto bola trošku chybička, trošku taký neúplne ideálne vymyslený faul. Tak to je. Samo Karfik tam zbytočne dohrá ten osobný súboj v nebezpečnom priestore, znova tesne pred 16. Znova má super z toho finálnu prihrávku do 16. Áno. Nebudeme musieť odvracať úplne zbytočne, miesto toho, aby sme boli troška trpezliví pri tom osobnom súboji, tak umožníme finálnu činnosť zo strany supera zahrávaním v štandardnej situácii, kde je to naozaj vo veľmi nebezpečný priestor, kde super môže aj priamo ohroziť bránu a kde môže nám aj centrovať do 16. Je to nepríjemné, nepríjemná vzdialenosť, nepríjemné územie, ktoré môže aj prekvapiť a uvidíme, aká je teraz kopacia technika týchto podbrezovských strelcov, ktorí sa stávajú k tomuto zahrávaniu tejto štandardnej situácie. To nepríjemná strela, výborne to teraz zahrali a teraz mal Samodovec čo robiť a v zápäti ešte aj táto dorážka. Tak toto boli naozaj pekné momenty, ktoré sme videli. Asi zobrate, že zase to vzniklo úplne zbytočným faulom
na hrane obranného pásma úplne zbytočne a super má z toho zase gólovú príležitosť. To isté sa nastalo aj v prvom počase, po štandardnej situácii sme potom dostali úplne zbytočný gól, kedy tú štandardnú situáciu zbytočne vyprodukujeme. Podbrezová zdá sa zatiaľ vôbec nepoľavuje. Aj to, že váhajú ešte s tým striedaním, ako by to bola taká ich taktika, že chcú si za tým, čo možno chcú aj od prvého kola tej jarnej časti na ihrisku ukazovať. Asi tréner nepotrebuje nejako kombinovať v tej zostave. A tak Podbrezová má vyskladané to mužstvo, ktoré sa snaží aj v tomto prípravnom období doplniť o jedného, dvoch hráčov, ale to mužstvo má svoju tvár, ale dneska to berme ako naozaj prípravný zápas zo strany Podbrezovej so superom, aj keď sme o súťaž vyššie, ktorý naozaj skúša množstvo nových hráčov, ktorým musíme dať priestor a nemôžeme pozerať v tomto prípravnom období vôbec nie na výsledky, aj keď samozrejme výhrady prístupu viacerých hráčov, hlavne tých nových, ja osobne mám veľké a ja verím, že v budúcich zápasoch sa naše mužstvo bude prezentovať ďaleko lepšie, ako sa prezentuje v tomto zápase. Áno. Opäť sa píska, už sa tešili domáci. Áno, gól platí, lebo tam bola odrazená lopta od našeho hráča do offsideovej situácie. Otázne je, že či tá offsideová situácia tam už nebola ešte pred toho strelanou prvou loptou, takže mne sa to ťažko posudzuje. Znova je tam skrúma až úplne zbytočne, nedôraz v osobnom súboji a zase sme inkasovali. Ťažko čitateľné sú niektoré tie situácie z tohto komentátorského stanovišťa, ktoré máme, pretože nie je úplne ideálne, vidíme na celý rozsah hracej plochy. Panušikom sme premietli ten gól aj v opakovanom zábere. No, ľudia ho doma vidia, lepšie vyhodnotím, že toto videli len raz, takže aj to z tohto pohľadu, kde nám tribúna zakrýva polovicu 16-ky, je to ťažko posúdiť, ale teraz tam bol to vlastný gol určite v každom prípade. Teraz Bangala ukázal svoju dravosť v strede hracej plochy, kedy išiel dravo po zisku lopty. Do chvíli opäť Bangala potom čo snažil tú loptu prikryť, tak bol faulovaný. A je z toho výhoda pre náš tým Badolo. Badolo sa teraz dostáva k tomu, aby nacentroval, ale nakoniec táto jeho centrovaná lopta bola zblokovaná. Áno, Samuel ho tam pekne prihral do toho priestoru. Škoda, že Sedrik sa nepresadil centrovanou loptou do 16-ky. Mladý Malé sa teraz snažil ukázať opäť svojou brilantnou technikou ako proti zápasu s Litovským Mikulášom, ale nakoniec bude z toho rohový kop. Mladý sa presadil jeden na jedného, blokovaný center, ale by sa patrilo byť ďaleko dôraznejší, aj sú prvé 16-ky a strelí gol. To je územie sa nám naplnilo, toto bola dobrá lopta, ktorá smerovala do superovej 16-ky, ale nakoniec veľmi dobrá, ale chýba troška viacej takého dôrazu, takej a zrejme aj kvality pri tom, pri tej realizácii tých štandardných situácií. Opäť Ladži Malé bez prípravy nacentroval, tá lopta už teraz smerovala dobre, Petr Pavlík ešte striela, ale žiaľ táto strela ide tesne vedľa. Ale už sme sa tam aspoň popasovali o tú centrovanú loptu, že tam bol dôraz v osobnom súboji. Samozrejme aj z tohto sa dalo získať ďaleko viacej. Ale zatiaľ teda domáci spokojnejší vedú trojgólovým rozdielom a snažia sa napodobniť ten výkon proti Senici z uplynulého prípravného zápasu. Uvidíme a počkáme si, ale ako sa im bude dariť v tej jarnej časti. Podbrezová opäť spomalou rozohrávkou, dlhá nakopávaná lopta až za Petra Pavlíka. Ten ale si túto situáciu postrážil, teraz sa musí mať aj náš brankár na pozore, toto bola takisto dobrá príležitosť. Priznám sa, teraz som nevidel, ako to celé dopadlo. Zachytil loptu na brankovej čiare a nadstrelil Cedrika Badolo pri návrate a je z toho štandardná situácia.
ľahký prechod do útoku, dlhá lopta za obranu, s ktorou sme sa nedokázali vysporiadať a super má z toho ďalšiu štandardnú situáciu a ďalšiu možnosť ohroziť našu bránu. Pána lopta do 16-ky, teraz tam najvyššie vyskočil s číslom 21 v našom drese. Pán Zajsko, pomôžte mi, nemám na spamäť ešte načítaných tých hráčov. Tam bol Jakub Šašinka, odvrátil štandardnú situáciu. Áno. Ja som sa troška zamyslel, som sa díval na našu prechodovú fázu, tam sme to znova neriešili dobre. Tak som vás ani nepočúval v tom momente, takže... Brzo a opäť výborne vyhodnotila túto situáciu, keď sme sa snažili nakopnúť až do bezprostrednej blízkosti pokutového územia. Teraz treba opäť pochváliť Samuela Janata, ktorý dobre pokryl Daniela Pavúka. Sa tríba dolo opäť zvádza šprinterský súboj, ale bol zastavený. Bangalo center na opačnú stranu, kam si teraz výborne zbiehal jeden z našich hráčov, ale opäť je z toho len hvist hlavného rozhodcu. Bola to hraničná offsideová situácia, no škoda je, bola dobrá prihrávka od Davida Bangalu, aj dobrý nábeh. A zase dochádza k striedaniu v našom tíme, na ihrisko prichádza Aliu Fadera. Číslo 23. Ali Fadera vystredali Jakuba Šašinku, ktorého sme tu v dnešnom zápase skúšali. Verím, že Ali Fadera nám priniesie ďaleko viacej kvality a aj v prechodovej fáze. Sledujeme teraz na zakončenie, do ktorého sa dostáva Kováčik. Kováčik bol ale tiesnený, okamžite k nemu pristúpil Štrba. A ešte stále trvá táto situácia, ale nakoniec Cedric Badolo sa dostal ako osamotený hráč k tejto lopte. Ešte stále sa snaží Podbrezová niečo vymyslieť. Toto bol ďalekonosný pokus kapitána domácich, ale ten končí mimo priestoru našej brány a brány Samuela Dovca. To je znova ľahko loptu stratili, nie? Lady Mále prehral som súboj so skúseným Godálom a tam na super znova dostal potlak a myslím si, že aj do zakončenia. Ali Fadera už vystrkuje rožky hneď okamžite, ako prišiel na hraciu plochu. Teraz tam ponaháňal jedného z hráčov domácich. Ali minimálne ukázal zanietenosť pre hru. Videli ste, že po strate lopty sa snažil toho supera znova dostať. U ostatných hráčov mi to troška viacej chýba, takže tam sa musia ďaleko viacerí hráči zapojiť do Kováčik, toho zápasu. Kováčik bude nastreľovať do priestoru pred bránou. Teraz tam opäť dobre zasiahol jeden z našich braniacich hráčov. Bol to Karfík, ak sa nemýlim. A bude z toho ďalší rohový kop. Nie, na rohový kop odvracal Andrej Štrba. Karfík je tuto mimo 16-ky. Ten sa do defenzívy ani nezapojil. Takže... Komentujeme naozaj v extrémnych podmienkach. Áno. Tak musíme sa doplňať. Každý chvíľku niečo vidí, no, určite, niečo áno. Nie. To nám prekáža polovička tribúny, takže 16-ku nevidíme skoro vôbec, tak sa musíme krčiť. Dúfam, že aspoň diváci doma pri prenose vidia aspoň celý prenos, čo nám nasníma kamera a celé ihrisko. Sledovali sme ďalší strelecký pokus, ktorý ale smeroval do tých vyšších poschodí ochrannej siete. Takže toto nebola situácia, ktorá by vystrašila Samuela Dovca. Ten teraz pripravuje loptu na odkop od našej brány. Uvidíme, koho si vyberie, komu adresuje tento ďalekonosný pokus. Toto Bangala, ktorý hlavičkou usmernil let tejto lopty. Cedric Badolo, teraz tam je výhoda pre futbalistov Pohronia. Potom faule v stredovom kruhu, ale už táto prihrávka opäť presná nebola. Tam príde lopta na mladého Karsika, ostane nad ňou stáť, no čo mu ostane potom robiť, super ho dostupy, nemá nabrať tú rýchlosť, tú loptu treba preberať v pohybe, do pohybu, takže to sú veci, kedy hráme veľmi staticky a super sa tam cíti veľmi dobre, áno. V defenzíve mu nič nehrozí, všetci hráči sa orientujú naozaj na výstavbu útoku.
takže z tohto pohľadu to musíme jednoducho zmeniť tam. Musíme super aj v ofenzíve viacej zamestnávať a tam tá kvalita jednoducho pokrivkala. Jedna teraz mal dostatok priestoru, zorientoval sa našeho si Badola, ktorému prihral. Badol teraz takto ešte aj snažil technicky obohrať napadajúceho hráča Daniela Pavúka. Spätná prihrávka teraz už to trošku podbrzová prekombinovala a už spomalila ten prechod do útočnej fázy. Paraj. Táto rozhrávka takisto nebola najpresnejšia, teraz sa Moldovec musí vybiehať a musí situáciu kontrolovať. Rozhodol sa pre prihrávku na pravú stranu, kde je Jenad a toto bola veľmi riskantná situácia, pretože tam dobiedzal s číslom 11 Daniel Pavúk, ktorý sa snažil vybojovať loptu v tesnej blízkosti našej brány. Sledujeme teraz na opačnej strane, teraz sa tam dostáva do zakončenia. Pozrime sa, ako si láhol brankár. No a táto spätná prihrávka, škoda, že už nevyšla. Bola to dobrá situácia. Áno, určite, Ari sa pekne nabehol, dostal dobrú loptu za obranu, presadil sa, Ari keď opíšel brankára, dostal sa do nevýhodného uhla, ale znova sme videli návrat čiestých bielých hráčov pod loptu. Áno, naši mladí chlapci sa stoja na 16-ke bez ponukovej činnosti a dívajú sa, ako tá situácia celá dopadne. Teraz dochádza aj k striedaniu v domácom tíme. Strieda sa doslova hokejovo. Hraciu plochu zasa opustili Daniel Pavúk a takisto aj kapitán Erik Rendel. Áno, nastúpil na do útoku zrejme Miško Breznaník a toto je zrejme Pribula. Martin Pribula, áno, presne tak. Martin Pribula z Prešova, áno, všetko skúsení borci. No a samozrejme veľmi kvalitní, takže budeme musieť byť opozretní a dávať si ďaleko väčší pozor, aj sme ešte zbytočne neinkasovali a neodešli z tohto zápasu naozaj s veľkým výpraskom, aj keď výsledok 3-0 je veľmi nedôstojný pre nás, ale, alebo nelichotivý, ale tak samozrejme tomu to skladáme za pochodu a stále ešte nemáme dostatok hráčov na to, aby sme ich mali hotoví. Potrebujeme vyskúšať všetkých, ktorí prichádzajú a ktorí sú vytipovaní plus našich dorastencov, takže tam naozaj by som chcel troška aj obhájiť ten výkon náš, ale samozrejme potrebujeme sa jednoducho začať zlepšovať. Tam sme videli výmenu vzduchom medzi Aliom Faderom a Ladžim Male. Nakoniec ale tá lopta končí až pri našom brankárovi Samuelovi Doucovi, ktorý opäť si vyberá hráčov, s ktorými bude rozohrávať. Rozhodol sa pre kapitána Petra Pavlíka. Jenad teraz takisto naznačoval, že nemal veľa hráčov, ktorí by mu pribehli do ponuky na prijatie jeho prihrávky. Fadera teraz nabral rýchlosť, pekne sa technicky zbavil brániaceho hráča. Rýchla výmena s Vejrom. Badolo snaží teraz oklamať brániacich hráčov. Bangala v priestore pred 16-kou poslal takú zaujímavú loptu až na zadnú čiaru. Určite. Nakoniec je z toho takýto závar a bude z toho rohový kop. Áno, to bola pekná prihrávka Davida Bangalu za chrbát obrany. A Ríšo to ešte dobre dobehol župa na brankovej čiare, zacentroval do vnútra, tam nemali žiadneho hráča, ktorý by tam polišiel v nábehu do zakončenia, dostal super a potlak, prípadne sa dostal do zakončenia. Takže náznak tej situácie je naozaj veľmi pekný, len nemôžeme byť samozrejme efektívni v koncovke, keď tam nemáme hráča, to jednoducho nejde a je to problém toho, že to tam musíme jednoducho ďaleko s väčším počtom doplňať. Zatiaľ sa nám stále nedarí vymyslieť situáciu, z ktorej by padol gól, ktorým by sme jednak skorigovali vývoj takto stretnutie, ale trošku aj vliali takú pozitívnejšiu energiu hráčom nášho tímu. Zatiaľ stále prehrávame s Podbrezovou trojgólovým rozdielom, ale samozrejme v dnešnom zápase takisto výsledok ešte nie je dôležitý. Dôležitejšia bude hlavne tá zostávajúca časť, tie dva zápasy z jesennej časti a hlavne tá jarná časť. Určite si Pohronie praje vstúpiť do tej jarnej časti čo najlepšie a vyhrať hneď by bolo úplne ideálne tie prvé dva dohrávané zápasy. Opäť zaujímavá situácia, ktorá sa teraz zrodila.
Na opačnej strane opäť bleskorýchly protiútok, centrovaná lopta do pokutového územia a nakoniec musel zasahovať brankárdovec. Paraj sa teraz obzerá, pretože ho tam naháňal Lajimale. Teraz už ale nedokázal Roland Galčík dobehnúť túto prihrávku, ktorú na neho poslal Juraj Chvátal. Bagala si vypýtal prihrávku od Badola, do ponuky ešte prichádzal aj Fadera. Pavlík na Vejra. Fadera. Vejr. Okamžite na Lajiho Malé a prihrávka na Karpíka na opačnej strane, ktorý teraz bieha do pokutového územia, bude z toho iba centrovaná prihrávka a nakoniec táto situácia takisto ohrozením brány domácich nekončí. Fadera teraz sa vrátil opäť hlboko. Opäť milimetrová lopta na Karfika, ktorý sa snažil ešte takto technicky sa aj zmocniť, ale to sa nepodarilo a bude to len odkop od brány domácich. Tak áno, ale aj toto vidíme presne o tom, to je, že Adi Fadera dá peknú prihrávku do priestoru chrídla, tam nie je žiadny nábeh, ten hráč tam stojí, pozerá sa, keď tá lopta doletí, potom zistí, že mu chýba pol kroka. Samodovec sa teraz musí mať na pozore, pretože tam dvaja opustení hráči a je z toho ďalší gól Podbrezovej a veľká radosť, pretože domáci vedú po tomto góle nad Pohroním už 4-0. Pozrime sa na to zakončenie, bolo to doslova do prázdnej brány. To je jasná osajdová situácia, ale nech sa na mňa nehnevá pán postrany. Vidíme radosť domácich hráčov. Ešte raz si zopakujeme situáciu, po ktorej teda padol štvrtý gól. Almirovca sa tam pozeral pohľadom na postranného, ale zdá sa teda, že nič sa na tom meniť nebude a Podbrezová vedie nad Pohroním už 4-0 gólom zo 68. minúty. Badolov prienik, výborný strelecký pokus, výborné zakončenie, ale škoda, že vysoko nad. Takto sa Badolu dostal k tomu, aby zakončil, aby vystrelil, spravil si priestor, ale tá lopta. No, konečne sme videli troška priamočiarú akciu na jedné na dva dotyky, dobrým pohybom, s nábehom a samozrejme so zakončením, škoda, že to išlo nad bránu, ale môžeme vidieť aspoň náznak nejakej dobrej fotbalovej akcie. Ďalší ďaleký odkop od brány domácich. Pokus okamžité vysunutie točiaceho hráča, ale teraz si hráči Podbrezovej nerozumeli. Roland Galčík, ten bol v opačnom protipohybe a nenabiehal si na prípadnú prihrávku. Samoldovec teraz musel ponáhľať s rozohrávkou. Karpík snaží vrátiť ešte naspäť, ale bola výšková preváha domácich. Sledujeme situáciu, ktorú teraz vymyslia. Tečovaná lopta, po ktorej bude nasledovať ďalší rohový kop. Podbrezová tak má teda k dispozícii ďalšiu štandardnú situáciu. Zatiaľ pohodlne vedú. A keď v zápase o nič nejde, určite to je veľká prestíž zdolať atraktívneho súpera, ktorý hrá v najvyššej súťaži. Tak ja som samozrejme obidve mužstva sú v príprave, chystajú sa samozrejme, my sme vo fáze prebudovania toho mužstva. Je tam veľa hráčov, ktorých chceme vyskúšať, ale naozaj niektorí si nezaslúžia nosiť dres FK Pohronie. S takýmto prístupom určite nie. Je len ľúto trénera, ktorý to jednoducho musí vytrpieť a vyskúšať si týchto všetkých hráčov, ktorí jednoducho nesplňajú parametre, nechcem povedať, že ligových hráčov, a nesplňajú parametre, aby mohli vôbec reprezentovať náš klub. Teraz prichádza snaha hráčov Pohronia niečo vymyslieť v priestore pred pokutovým územím domácich. Bez toho to je hadzovanie, jeden z hráčov tam ostal ležať. Myslím, že to je Karfík, ak sa nemýlim. Teraz ten hráč stáva, ťažko povedať. Všetko bude v poriadku, budeme pokračovať ďalej.
opäť prichádza k striedaniu. Samo Ludha nahradil Andreja Štrbu a striedanie prichádza aj v domácom mužstve. Brzo vás teraz lepšie zorientovala potom po tej rozhorávke a môžu tak aj takto cez Paraja naložiť ďalší protiútok. Kde prišiel Gajan Patrik. Karpík teraz vázol. Na miesto Bakalu do stredu pola. Teraz treba pochváliť aj Karpíka, ktorý tam spravil dobrú robotu pri postrannej čiare. Napriek tomu je z toho lopta pre hráčov Podbrezovej, ale zastavil ten rodiaci sa protiútok. A sledujeme situáciu, ktorá sa rodí teraz. Ladžimale vysúva Liu Faderu a jeho strela končí gólom a Pohronie tak znižuje. Videli sme gól Alio Faderu, pozrime sa na jeho zakončenie do protipohybu domáceho brankára. Ano, videli sme zase stratu aj zo strany súpera, ľahkú stratu na hrane obraného pásma, kde Kodalovi lopta ušla a dobrá spolupráca Ladyho Malého s Faderom, ale znova sme videli nábeh a Alio Faderu za obranu dostal loptu včas, prvým dotykom zakončil a bolo vidieť, že tam ten hráč vie, čo chce spraviť, že tam tá kvalita je a od tohto sa musím jednoducho odraziť. Samozrejme, musím znova povedať, že my s našimi pri všetkej úcte druholigovými dorastencami nie sme konkurencieschopní mužstvu špičkovému z druhej ligy, kde to mužstvo je kompaktné, ale napriek tomu sa musíme prezentovať ďaleko lepším futbalom, ďaleko lepším prístupom, väčším zanietením, väčšou angažovanosťou, kvalitou defenzívnej činnosti, kvalitou herných činností aj smerom dopredu. A toto mi tam v tom prvom polčase alebo doteraz jednoducho chýbalo. Áno. Ja viem, že tuto mladý Samu Karfín nemá dostatok kvality, ale musí sa jednoducho zapáliť pre tú hru, musí doniesť do toho mužstva väčšiu aktivitu, väčšie nasadenie a nespoliehať sa len na to, že si tu vie zastaviť, že vie prihrať, že na tom ihrisku vidí. Áno, táto konfrontácia je o vyššom tempe, o väčšom nasadení a to sa musia tí chlapci jednoducho naučiť. Opäť sa Podbrezová presťahovala na opačnú stranu hracej plochy, budú zahrávať autové vhadzovanie. Loptu si už prišiel Juraj Chvátal a hľadá svojich spoluhráčov, ktorým by prihral. Opäť výborná práca v podaní Bangalu, ktorý dotlačil Chvátala pri postrannej čiare a vybojoval loptu prospech Pohronia. Weir. Majové spracovanie a okamžite hľadal Karfíka na opačnej strane, ale toto spracovanie tej lopty nebolo ideálne, napriek tomu, že myslím, že Karfík mal dostatok priestoru aj času na to, aby sa s touto situáciou vysporiadal. Fadera okamžite narúša domácu rozohrávku. Áno, snaží sa dostať supera pod tlak, áno, aby nemal komfort časový a priestorový na rozohrávku. Teraz tu bolo mierne nedorozumenie medzi Samom Jenátom a bránkárom Samom Ludhom. Mesto toho, aby to Samo Jenát vyriešil sám, nehať to na našeho bránkára, ktorý sa dostáva pod tlak, super ho tam dohra, zbytočne faul. Verme, že náš bránkár bude v poriadku. Aktuálne sme rozohrali na opačnú stranu. Spätná prihrávka na Samova Dovca, ktorého tam teraz veľmi neúnavne naháňali domáci hráči, bol to Roland Gerebenič, ktorý sa ho snažil odzbrojiť a teraz sme sa takisto sami dostali bytočne pod tlak, pritom sme mali loptu na kopačke. Áno, toto bola úplne nevinutená strata, aj keď nás super tam naháňal, ale tak jednoducho z toho my musíme. Výborná práca Petra Pavlíka v defenzíve, ktorý ukazuje, že je jasným pilierom zadných radov. Áno. Tam je jednoznačne. To bolo faul na situácie a hlavne prístup Petra Pavlíka je obdivuhodný. Áno, je,
A nie je to jednoducho tolerovať toľko nových a mladých hráčov okolo seba. Peťo je víťazný typ, ktorý v každom zápase hájí naše farby, by som povedal, s maximálnym fotbalovým profesionálnym prístupom. A nemá to samozrejme jednoduché, ale znova je tu situácia jeden na jedného, otvorená obrana. Krásne to vyriešil samo Ludha v situáciách jeden na jedného, len potom v zápätí príde znova ľahká strata, kde pokračuje útok, super, a my sa to, aby sme vyhrali smerom dopredu. Opäť sa striedajú domáci. Počkáme si, ktorý hráč opustí hraciu plochu. Takže z 24 odchádza Roland Grebenič. Musíme si počkať, kým sa nám otočí chrbtom striedajúci hráč, aby sme vedeli meno tohto nového muža na ihrisku. Je to Erik Micovčák s číslom 26. Prebieha nám posledná 15 minútovka dnešného stretnutia. Stále Podbrezová vedie nad Pohroním výsledkom 4-1. Zatiaľ sa nám tu opäť rozfúkalo, už nám aj sneží. Verme, že ešte stihneme tento zápas bez nejakých väčších poveternostných zmien dohrať. Ja verím, že sa nám ešte v ofenzíve podarí strediť nejaký 1-2 góly, aby ten výsledok naozaj sme troška upravili aj v náš prospech. Naozaj nás super vytrestal pri našom nedôraze defenzívnej činnosti, hlavne v vlastnej 16-ke. Je to na škodu, lebo to úplne znegovalo našu prezentáciu v tomto zápase. Môžeme očakávať určite zvýšený tlak a viacej príležitostí, ktoré si budeme chcieť vytvoriť, možno aj viac streleckých pokusov, a určite hráči spravia všetko preto, aby sa strelecky presadili aj viackrát a najmä gólovo. Zatiaľ sme videli 5 gólov v dnešnom stretnutí, ale z toho len jeden sa podarilo streliť nášmu hráčovi, ale aj Faderovi. Madolo teraz prenechal Chvátalovi loptu. Potrebujeme ju ale čo najskôr vybojovať. Pangala teraz neúspel v súboji 1-1 a v tejto chvíli sa píska. Boli tam dva strety, z nich ten prvý bol posúdený rozhodcom ako nedovolený. V Dravníku sa ocitol jeden z domácich hráčov, bol to Roland Galčík. A tak Podbrezová v tejto chvíli zbiera. Bola to znova zbytočný faul. My dostávame supera pod tlak, my ho zbytočne dohráme, my získame loptu, môžeme ísť do protiútoku a potom následne nám super rozhodca zapíska štandardnú situáciu a znova sa musíme brániť, úplne nezmyselné veci. Pokus o rýchle vysunutie, Peter Pavlík sa teraz dostáva do úplne hrotovej pozície a v zápätí bol faulovaný. A budeme vidieť aj žltú kartu. Takže v tejto chvíli potrestaný René Paraj. A Petr Pavlík sa z ničoho nič ocitol na opačnej strane, tam, kde sme ho zatiaľ nevideli, v pozícii hrotového hráča, a je z toho táto nebezpečná štandardka. Áno, bol tam pekný nábeh za chrba do bránu, aj slušná prihrávka. Škoda, že ešte sme tam nemali Aliho na hrote, miesto Petra Pavlíka, aby bol prešprintoval tú obranu. Preto sa Petr nemá už toľko rýchlosti, ako má Ali Fadera. Ale dobre sa s tým vysporiadal, zakryl si loptu telom, super fauloval a máme slušnú štandardnú situáciu. Bolo by pekné naozaj, keby sme ešte strelili aspoň jeden gol. Vidíme, ako sa s ňou vysporiadame, kto bude nakoniec. Nakoniec to James Weir, nádherná strela a ešte krajší zákrok brankára v zapätí Ladžim, ale okamžite sa ponáhla, aby rozohral. Toto bola krásna situácia, ktorú sme videli. Teraz sa už nepodarilo adresovať lepší center do pokutového územia, aj napriek tomu, že sme sa o to stále pokúšali. Toto bolo to Vejrové zakončenie a nádherný zákrok domáceho brankára. S tým už pokračujeme opäť ďalej v hre.
Richard Župa svoju prihrávku len do bezpečia. Toto dlhé vysunutie na Aliu Faderu úplne nevyšlo, ocitol sa medzi dvomi braniacimi hráčmi, ktorí si teraz veľmi pozorne strážia ten priestor vzadu. Tá štvorica defenzívnych hráčov je sformovaná v jednej línii a výborne sa dopĺňajú. Križná diagonálna prihrávka, ktorá mohla prekvapiť, ale našťastie končí až za brankovou čiarou. Budeme svedkami ďalšieho striedania. Strieda sa opäť v našom tíme. A s číslom 32 nastupuje Stefan Dau. Takže ďalší nový muž v ohroni, ktorý sa prišiel pobiť o miesto v zostave. Bayer sa snažil ešte predlžiť ten nie najdlhší výkop brankára Samuela Dovúca. Na tejto chvíli môže vykopávať. Uvidíme, či sa rozhodne pri predlhu odkopávanú loptu alebo prihrávku niekomu svojich spoluhráčov, ale ako vidíte aj teraz, tak dvaja hráči napádajú našu rozohrávku. Mangala teraz dôrazne odzbrojil domáceho hráča Martina Luptáka a je z toho tento protiútok. Sledujeme, ako to celé dopadne. Ali Fadera si tam robil priestor, ale opäť sa tam veľmi dobre sformovala tá defenzíva, veľmi dobre sa tam tí hráči chýbajúci doplnili. Neumožnili Alimu Faderovi prejsť v súboji jeden proti jednému. Ale vidíte, znova dohrá ten osobný súboj, úplne zbytočne. Čo máme my získať loptu, tak ho vyfauluje. Je tam štandardná situácia, úplne zbytočne. Teraz vidíme tam ešte náznak nejakej šarvátky a výmenu názorov. Ali Fadera si tam ešte niečo povedal s Borisom Godálom. Ale hlavný rozhodca ich rýchlo upozornil a pokračujeme tak ďalej. Dlhý odkop až na našu polovicu hracej plochy. Michal Breznaník ešte predlžil. Tam bol nepríjemný zákrok a opäť sa ocitol jeden z našich hráčov na trávniku. Hladal opäť teraz hladá na hranici pokutové územia svojich spoluhráčov, ale tí už boli ozbrojení a teraz môžeme opäť zaútočiť. Sledujeme, čo vymyslíme. Okamžite dlhá lopta na Aliho Faderu. Ten teraz výborne zabojoval pri postrannej čiare. A opäť je z toho len lopta pre domácich. Brachvátal si tak opäť môže vybrať niektorého svojich spoluhráčov. Michal Breznaník sa mu stával do dobrej pozície. Teraz chvátal dlho, čakal s tou rozohrávkou. Jenat veľmi dobre predskočil domáceho hráča Erika Micovčáka. Dao teraz rozohráva, padolo, ale bol prílepšie pomalejší, ale teraz výborne zabojoval, odzbrojil domáceho hráča, je z toho takýto strelecký pokus, ktorý nemal úplne ideálny dôraz. Teraz opäť musíme pochváliť Cedrika Badola. Táto strela skončila príliš vysoko, ale Cedric Badolo zabojoval a dokázal sa zmocniť lopty, ktorá sa už zdala stratená. Áno, pekne sa presadil tu priestor, vybojoval loptu, dobro centrovaná prihrávka donútra. Lepšie zakončenie mladého sama Karfika. Cena hora presunula na opačnú stranu. Obrzová bez váhania rýchlo rozohráva až k vlastnému brankárovi, ktorý teraz takýmto dlhým odkopom vysúva svojich spoluhráčov až ďaleko do bezpečia. Hra sa nám presunula opäť na stredu. Teraz si Dao neustrážil túto situáciu, pretože bol predskočený a brzo vám môže nebezpečne zaútočiť. Sledujeme, čo vymyslia. Už sme sa dostali do pokutového územia, ale opäť vynikajúca práca Petra Pavlíka. Naozaj je to mimoriadne cenný hráč, ktorého máme vo svojej zostave. Naozaj tie skúsenosti a ten prehľad hore je veľmi potrebný. Toto nebola úplne ideálna opäť prihrávka na Karfíka. Karfík sa stále ukazuje na opačnej strane.
a snažia sa ho hráči hľadať, najmä Ali Fadera už viackrát mu adresoval prihrávku po diagonále na opačnú stranu. Dnes musíme pochváliť aj Jenata, ktorý je vzadu zatiaľ, myslím si, zaujímavý. Pozrieme sa ale na prienik Aliho Faderu a také si akrobatické zakončenie. Ale bude z toho rohový kop, z ktorého teda sa pokúsime ešte v závere zápasu niečo vymyslieť a skorigovať tento nepriaznivý vývoj. Už sme načerali do poslednej 5 minútovky, ktorá nám ostala. Bola to dobrá príležitosť na zakončenie. Z tohto sme mohli naozaj byť ďaleko úspešnejší. Mohli sme ísť do koncovky lepšie a ja verím, že aj efektívnejšie. Ale ešte šanca pokračuje. Ja verím, že konečne už dáme gól aj po štandardnej situácii. Vidíme Bangalu, aj Pader, ktorí tam robili priestor, ale nakoniec je z toho len... Ešte opäť Badolo, výborná jeho práca, Župa sa teraz dostane k zakončeniu, Župová strela, veľmi nebezpečná, tesne vedľa brány domácich. Áno, bolo to dobré zakončenie, no, škoda, že sme sa tam v tom, v tej 16-ke lepšie nepresadili a neprišli sme už tam do zakončenia. Župa vystrelil veľkej vzdialenosti a tesne minul domácu bránu. Čakáme teraz, domáci brankár sa nikam neponáhla. Viera sekundičky, ktoré ostávajú. Opäť zapíska faul a bude z toho lopta pre Pohronie. Bangala si vypýtal od Badola. Vier naznačil, ale obrez na nich ho predbehol a musela byť z toho opäť len spätná prihrávka na Petra Pavlíka. Toto možno mohlo byť posúdené ako ruka. Ale určite áno, odtiaľ to musíme ďaleko lepšie odísť a rýchlejšie, tá lopta musí rýchlejšie pendlovať z nohy na nohu, to každému hráčovi potrebuje 3-4 dotyky, naviac veľa času, no potom super nemôže prekvapiť, super sa nám stiahne, my hráme stále doplných, ten nás breakuje a robí nám naozaj nepríjemnosti, čo sa týka defenzívy. No teraz tá lopta musí z hore nábeh. No, to je ono, lepšia prihrávka za obranu. No, dostupí supera, to je ono, Peťo. Zvisk lopty, daj to za box, to je ono. Musíme tú hru jednoznačne zrýchliť, spresniť a samozrejme skvalitniť, to bez toho nepôjde. Ponukové činnosti musí byť ďaleko viacej hráčov v nábehoch, to každý chce loptu len do nohy. Tak sa dnes už fotbal hrneda. Opäť sme v príležitosti po autovom hadzovaní. Fadera si vypýtal prihrávku od Cedrika Badola. Weir môže nacentrovať. Uvidíme, kto si tam nabehne. Bol to Richard Župa, ak sa nemýlim. Bola to výborná príležitosť, len škoda. Áno, to bola veľká škoda. Áno, to brankár zázračne chytil. Áno, bola to krásna prihrávka za obranu, ale o tom toto musí byť. Áno, priestor krídla sa presadí na centru. Áno, do 16-ky nábeh, aspoň dvoch, troch hráčov a nielen jedného. Tam musíme byť samozrejme ďaleko dôraznejší a tam musí prísť v podstate jeden z trojice útočníkov a nie krajný stredový hráč, ale v jednom momente až krajný obranca. A opäť sa ukázala kvalita, vyspelosť Jamesa Weira, ktorý je mimoriadne technicky dobre vybavený hráč. Sledujeme ale jednu z posledných príležitostí, ktorú majú domáci v tomto stretnutí. Bude to autové hadzovanie, prospekt Pohronia, pretože aktuálne sme už v úplnom závere, už nám beží posledná minúta druhého polčasu. Bude z toho ešte táto šanca a zakončenie, po ktorom doslova čaruje Samuel Dovec. Úžasná príležitosť a aj s dávkou šťastia, z toho bol pekný brankársky zákrok. Áno, klobúk dole pred zákrokom brankára Dovca, ale ako my vyriešime túto defenzívnu činnosť, tak to je až nepochopiteľné. Malý odkop. Odbrzová zdá sa napodobní, alebo chce napodobniť výsledok aj ako z toho predchádzajúceho duelu so Senicou, ktorý sa skončil zhodne 4-1, ale
určite pre nich tento zápas sa tak jednoducho nevyvíjal. Sledujeme ešte jednu možnosť posledných akcií. Cedric Badulo na Aliu Faderu, ten vysúva Karfíka do dobrej pozície, ale opäť výborný návrat troch defenzívnych hráčov a výpomoc aj od brankára Podbrezovej. Áno, ale aspoň to bola rýchla prechodová fáza do útoku, aj keď samozrejme tam tá kvalita chýba, ale sme videli aspoň náznak, akým spôsobom musíme hrať, akým sa musíme prezentovať. Áno, získlo tí priamočiari prechod do útoku a v prvom rade musíme stať v defenzívnom zápase. Nepodarilo na vysvetlenie pre našich fanúšikov, musíme sa samozrejme za výsledok ospravedlniť, tam nie je o čom, ale samozrejme skúšame ešte stále veľa nových hráčov, dávali sme im priestor, chceme naozaj sa dobre pripraviť na tie jarné zápasy, kedy tá súťaž bude pre nás naozaj veľmi náročná, ale ja verím, že po vhodnom doplnení a samozrejme po skvalitnenom hernom výkone alebo herných výkonoch budeme konkurencieschopní a ja verím, že v tom pohroní tú súťaž zachránime. Stále platí, že prioritou je to, aby sme to mužstvo doplnili tak, aby sme tú súťaž zachránili a budeme sa ho snažiť samozrejme perspektívne vyskladať z našich chlapcov, zo slovenských hráčov, samozrejme podporenými ďaleko kvalitnejšími výkonmi aj zahraničných. Pokiaľ má zahraničný hráč by na úrovni slovenského, tak radšej budeme pracovať so slovenskými hráčmi. Pokiaľ tam nemá byť rozdielový hráč, ako v prípade Vejru, alebo Bangalu, prípadne Faderu, samozrejme, tak tí hráči potom nemajú dôvod, aby pôsobili v našich mužstvách. Ďakujem pekne Štefanovi Zaďkovi, že spolukomentoval so mnou aj dnešné stretnutie. Povedzme si ešte v krátkosti, aký bude program, ktorý majú chalani pred sebou tento týždeň, ktorý nás čaká. V stredu by sme mali hrať prípravný zápas v Žiline a v sobotu by sme potom mali privítať doma Púchov v prípravnom zápase. Takže ďakujem veľmi pekne, prajem všetko dobré a verím, že sa stretneme opäť čoskoro pri niektorom z prenosov z ďalších zápasov, ktoré naši futbalisti odohrajú. Majte sa pekne, prajem vám pekný víkend všetkým fanúšikom a niekedy dovidenia. Ďakujem za pozornosť, dovidenia.